túto situáciu, v ktorej dnes žijeme, aj keď ja som veľmi rád, že tu v Medžugorí to vnímate trošku tak optimistickejšie, ako je to povedzme na Slovensku, kde naozaj ten strach z médií sa šíria informácie, čísla, počty mŕtvych, hrozby, nové varianty a proste operuje sa stále v médiách. Ja to vnímam osobne tak, že naozaj je to viac menej šírenie strachu. Veľmi veľa ľudí nastúpilo na tú vlnu. Čo ty odporúčaš tým ľuďom, aby sme vlastne sa vzdali toho strachu, lebo vieme, od koho je strach. Strach nie je Božia záležitosť. Akým spôsobom by mali začať vnímať to, že je tu dobrý Boh, ktorý sa o nás stará, ktorý je stokrát silnejší, tisíckrát silnejší ako akýkoľvek vírus, alebo proste on je ten, ktorý je pánom tohto sveta, ktorý rieši situácie. Čo by si povedala v krátkosti? Máme 2 minúty. Ano, tým ľuďom. Máme veľký súcit s tými, ktorí prežívajú strach a paniku. Všetci máme tú skúsenosť strachu. Sme ľudia, sme slabí. A Panna Mária prichádza s tým posolstvom, ktoré nám stále opakuje. Nebojte sa, ja som s vami. Pozýva nás modliť sa za dar pevnej viery. A protikladom viery nie je nevera, ale práve strach. Hovorí, kto sa modlí, nebojí sa budúcnosti. A kto sa postí, nebojí sa zla. Tak chcem pozbudiť všetkých nás, aby sme nestrácali vieru, ale posilňovali svoju vieru. Panna Mária nám dáva tie prostriedky, to je modlitba, to je Písmo sväté, to je pôst, Eucharistia, svätá spoveď. Čoho sa báť, keď nám srdce nič nevyčíta? My možno príliš sa zaoberáme tým, čo ponúkajú médiá, o čom sa hovorí vo svete. A keď začneme žiť posolstva Panny Márie, uvidíme, že nám to prináša veľmi veľa svetla, veľmi veľa nádeje. O tom hovoria aj vizionári. Nehovoria o konci sveta. Oni hovoria, Panna Mária nehovorí o konci sveta. Ona hovorí o tom, aby sme využili tento milostivý čas, ktorý nám Boh dáva na svoje osobné obrátenie. Pretože čo by mi pomohlo aj to, že budeme vedieť, že zajtra je koniec sveta, že príde nejaká katastrofa, keď sa nestihnem na to pripraviť. A chcem povzbudiť všetkých nás, aby sme sa pritúlili k Panne Márii, lebo ona nás chráni, vedie, ona je tým útočiskom. Ešte možno si spomeniem na jednu situáciu z vojny, ktorá bola tu na Balkáne. Bolo zakázané vychádzať von na kopce. Ano, Páter Slavko vždy tam bol, aj keď bolo zakázané, bdel a modlil sa s Pannou Máriou. A tak jeden chlapec z Talianska hovorí, bol som tu vtedy a pozoroval som Pátra Slavka, veľmi imponoval mu tá jeho odvaha, že išiel. Tak som išiel aj ja na to podbrdo za ním. A zrazu začali nad nami krúžiť helikoptéry a bolo to také hrôzostrašné. Hovorí, bál som sa. A vtedy som počul v srdci, ako mi Panna Mária hovorí, neboj sa, ja som stále s tebou. A hovorí, tieto slova ma niesli celým životom. On sa stal potom kňazom, vydáva toto svedectvo. A ja si myslím, že toto posolstvo nech zostane aj v srdci každého z nás, že Panna Mária je s nami, keď sme v prítomnosti niekoho, o kom vieme, že nás miluje, tak strach odchádza. A Mária je tu práve preto na zemi, ako hovorí, prichádzam, aby som vám pomohla. Pritúľte sa k môjmu nepoškvrnenému srdcu. Nakoniec moje nepoškvrnené srdce zvíťazí. Zasvecujeme sa každý deň jej nepoškvrnenému srdcu a žijme to, čo nám hovorí. To znamená modlitba ruženca, Písmo sväté, Eucharistia, svätá spoveď. A tie hlavné posolstvá nás budú viesť po tej správnej ceste. Nebojme sa, Panna Mária je tu a chráni nás. Ďakujem vám. Veľmi pekne ďakujem, Terka. Som veľmi rád, že sme sa mohli takto v Medžugorí v tomto čase, ešte ktoré sme my stihli využiť a prišli sme vás navštíviť, pozrieť. Určite ste nám dodali veľa síl. Ja verím, že aj tie slova, ktoré tu zazneli, ľuďom pomôžu otvoriť oči, zorientovať sa v tejto situácii a naozaj pochopiť, že máme Matku Božiu, ktorá nám ukazuje prstom hore do neba na svojho syna Ježiša Krista a toho sa máme držať. Toto je náš Boh. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus.